deň. Šťastný Silvester. Šťastný Silvester všetkým želám. Počkaj, kšenia, Mirka peace. Hajčíková. Peace, mier s vami všetkými. Váži sme sa. Pozdrav divákov na YouTube, lebo toto bude... Hello everybody. I'm from Slovakia. I'm a cheerleader. Zatancuj! I speak in English. Miri, aspoň stojku. I'm 11. Twins, počkaj, ja tam sú. Nejaký premet dajú, prosím ťa. Miri, aspoň stojku. By som... This dangerous. Dangerous. I'm dangerous. Ježiš, predstav si, jak to teraz robí stojku. Moje zlatá. Kde nám stojku? Prestaň, lebo si fakt najbe hlavu. Dena! Nejde zapnutá baterka. Dena! To vymážem. Aj ty to Jasné, vymážem. že to vymažem, Miri, môžem. Miri, pozdrav ešte raz divákov na Ja YouTube. nejsem taký zaujímavý. Zdravím všetkých ľudí na YouTube. Zdravím sestru, maminu, No, ty tatina. si to radi pozrú. Erika Baláša. Mišku Šindlerovú. A Lucku Tétiovú. Pardon. A Ľudsku Dichtlerovú. No, neviem, či som to povedala správne. Dobre si to vyšlo. Aha, jedna oko. Ľudská je Eriková priateľka, Ľudská teraz Dichtlerová. Koho? Ľudská Dichtlerová, povedz. To je. To Eriková priateľka, ty koza. To bolo úplne Treba. Miri, Miri, ja dáš sa začneš niečo. červenať. nezačne. Ja sa pím.